Volám sa Stephen King a iba málo kto z vás smrteľníkov by pravdepodobne dokázal zožať v literárnom svete tak kolosálny úspech, ako som dokázal ja. To je však môj príbeh prítomnosti, ale môj príbeh spred čias, než som zažiaril na literárnej scéne, ten je diametrálne odlišný. V období, keď som sa ešte len pokúšal v literárnom smere preraziť, som sa dostal do bodu, kedy som bol z toľkých odmietnutí tak strašidelne frustrovaný, že som svoj skript pre svoju debutovú novelu Carrie roztrhal a zahodil do koša. A aj napriek tomu, že bola odmietnutá 30 krát, našla ju v koši moja žena, ktorá ju vybrala a pozliepala dokopy, pretože vo mňa verila, ako som ja neveril. No nakoniec aj napriek toľkým trpkým odmietnutiam som v sebe našiel vôľu pokračovať a skúsiť to znova, čo sa mi nakoniec vyplatilo. V súčasnosti som totižto predal už viac než 350 miliónov kópií mojich kníh. Čo z toho plyne? Aj keby ste mali skúšať svoje nápady a sny, desiatky krát a možno stovky krát, nevzdávajte to. Vytrvalosť a trpezlivosť sa vždy vyplatí.